Chcete zmeniť život ľudí vo vašom okolí k lepšiemu? Staňte sa mentorom a ukazujte im cestu k osobnej a finančnej slobode. Ak túžite po zmysluplnej práci, ktorá má skutočný dopad na životy ľudí, pridajte sa k nášmu týmu mentorov vo finančnej slobode. Vašou úlohou bude sprevádzať ľudí na ich ceste k osobnej a finančnej slobode, zdieľať svoje skúsenosti a vedomosti a pomáhať im prekonávať prekážky. Ako mentor budete mať príležitosť pracovať s rôznorodou skupinou ľudí, od tých, ktorí sú len na začiatku a začínajú ten svoj finančný život, až po tých, ktorí hľadajú spôsoby, ako svoje financie posunúť na tú vyššiu úroveň. Budete im oporou, motivátorom a sprievodcom, ktorý im ukáže, že zmena je možná a že majú silu vziať ten svoj život do vlastných rúk. Vďaka vašej pomoci získajú tí vaši klienti nielen cenné finančné zručnosti, ale aj to sebavedomie, vytrvalosť a schopnosť robiť tie informované rozhodnutia. Staňte sa hybnou silou tej pozitívnej zmeny v ich životoch a budete mať možnosť vidieť, ako sa ich príbehy menia k lepšiemu. Neváhajte a staňte sa súčasťou nášho týmu mentorov už dnes. Ak vás toto video oslovilo, stačí napísať do komentára "Mám záujem".